Ahoj, v Doxbete sme si pre teba pripravili absolútne revolučný nástroj v tipovaní Ticket Changer. Ticket Changer ti umožňuje 3 základné funkcie. Prvá, uzatváranie príležitosti na tikete. Túto vec už má dnes skoro každý, takže to len tak preletíme. Predstav si, že máš na tikete zápas, ale jeho vývoj sa ti nepozdáva. Uzatvorenie príležitosti ti umožní uzavrieť tento zápas a tým pádom ťa nemusí trápiť už jeho výsledok. Ty si v podstate vyplatil iba daný zápas, ale tvoj tiket je stále v hre. Novinka číslo 2, odstraňovanie zápasov z tiketu. Počul si dobre. Predstav si, že máš tiket a máš na ňom zápas, ktorý tam už mať nechceš. S Ticket Changerom si tento zápas iba jednoducho odstrániš z tiketu a tvoj celkový kurz sa iba predelí kurzom, ktorý si tam mal. V podstate ide o uzavretie príležitosti s kurzom 1, Novinka číslo 3, pridávanie zápasov na tiket. Odteraz môžeš pridávať udalosti na už stavený tiket. Predstav si, že máš tiket a niektoré zápasy ti už vyšli. V tomto prípade sa rozhodneš, že ten tvoj tiket ešte trošku prisolíš. Stačí stlačiť tlačidlo Changer, tvoje udalosti sa prenesú na rozpracovaný tiket a ty k nim môžeš pridať ľubovoľné zápasy z kurzovej ponuky. Čo sa stane? Navýši sa ti celkový kurz a tým pádom aj tvoja eventuálna výhra. Oh yeah. Tak tipuj, changeuj a uži si betovanie s touto revolučnou novinkou.